Poďme ešte k tým brožúram. Tie sme tak nejak, síce sme ich spomenuli, to znamená, čo v nich môžu nájsť a hlavne, kde ich môžu nájsť? Tak brožúra má názov Móda versus mentálna anorexia. V tejto brožúre sa študenti mohli dočítať približne, čo je to za ochorenie, koho poskytuje toto ochorenie, liečba tohto ochorenia, najprv diagnostika tohto ochorenia, liečba, príznaky ochorenia a na úplný záver veľká prevencia v rámci tohto ochorenia. A na poslednej strane sú kontakty pre liečbu, kde môžu nájsť tieto osoby alebo nejaký príbuzný týchto osôb, ktoré sa liečia na anorexiu alebo ktoré možno majú tú anorexiu, aby sa vedeli skontaktovať s tým psychiatrom. Ako viete, tak mentálnu anorexiu lieči psychiater, ale zo začiatku môže mať aj sedenia u toho psychológa, takže tam nájdú kontakty na psychiatrov a psychológov. A kde nájdú tie letáky? Letáky nájdú na Strednej zdravotníckej škole a v najbližšej dobe by sme ich chceli propagovať aj do ambulancií lekárov pre deti a dorastu v meste Michalovce. Výborne, takže naši diváci majú šancu sa stretnúť. My keď sme sa stretli, skôr než sme prišli sem do štúdia, odznelo neskutočne veľa veľmi zaujímavých informácií a práve čo sa týka mentálnej anorexie a módy, alebo tých reprezentantov módy. A mňa zaujalo, že vlastne túto chorobu netvrdím, že spustila, ale možno takým prvou kráľovnou v tom zlom slova zmysle bola jedna známa modelka. Takže poďme sa podeliť s týmito informáciami aj s našimi divákmi. Tak bola to modelka Twiggy, ako ste spomenuli, taká možno svetovznáma. Bola charakteristická postava 60. rokov. Ona bola taký fenomén anorexie. Modelka tenká ako prútik, tak ju nazývali všetci modní návrhári. Do takého modelingového sveta sa dostala približne vo veku 16 rokov. Veľmi mladá modelka, veľmi vynikala svojou extrémnou štíhlosťou, ktorou sa mohla veľmi dobre píšiť a tiež ako veľmi mladá vystupovala už na módnych molách. Tiež približne vo veku je asi 20 rokov alebo 19 rokov jej fotku zabalili do časovej kapsuly a poslali ju do vesmíru, aby tie ďalšie generácie zistili, že kto to bol za aká modelka to bola významná pre tedajšie roky, pre 60. roky. Modelka Twiggy sa objavovala na mnohých hračkách, na ponožkách, na svetroch, na hrncoch ešte dokonca. Ako môžem spomenúť, napríklad dnešná svetoznáma Hannah Montana. Čiže objavovala sa naozaj všade na tých hrncoch, šálkach, na rôznych ponožkách. Proste bola všade. Jasne, tí psychológovia zdôrazňujú vlastne to, že ona akoby odštartovala ten fenomén anorexie. Twiggy bola ikona v doby, bola všade. Ovplyvňovala tých mladých ľudí tými postojmi, zmýšľaním, správaním. Chceli sa jej podobať za každú cenu. Čiže tam, kde sú tie korene vlastne toho začiatku vplyvu modelingu pri výskyte tej anorexie ako takej. A ono to pokračovalo ďalej. Twiggy možno naštartovala nejakú, alebo posadila nejakú tú, podľa mňa, chorú patologickú laťku. A v podstate vraveli ste 60. roky, teraz sú už teda ako pár 10 ročí. Zmenila sa situácia nejak, Tomi? Tak mnohí psychológovia zdôrazňujú, že pri vzniku mentálnej anorexie hrajú veľkú rolu meniace sa módne vlny. Zatiaľ, čo v 50. rokoch to bola Marilyn Monroe, v 60. rokoch to bola modelka Twiggy, ako sme spomínali, a dnes sú to extrémne vychnuté modelky s výrazom detskej tváre, napríklad svetoznáma modelka Katie Moss. Myslíme si, že modní návrhári by v tejto oblasti mohli viac urobiť, pretože keď si v dnešnej dobe prelistujeme modný časopis, stránky modných časopisov, odpoveď je jasná. Oblasť prevencie podnietila až smrť 3 modeliek, napríklad Louise Ramos, Eliane Ramos a Annu Karolínu Restonovú. To sú možno tie modelky, o ktorých sa vie, možno tá špička ľadovca. Jasne. A zistili ste pri svojej práci, či sa s týmto niečo robí? Myslím, na takej celospoločenskej úrovni. Či existujú, alebo sú nejaké kroky, ktoré možno vedú k zamedzeniu takýchto extrémov?
Tak niektoré krajiny sa proti tomu rozhodli bojovať. Napríklad v Španielsku, v Madride, modelka, ktorá má Body Mass Index menej ako 17,5 nemôže vystupovať na modných molách. Napríklad v USA modelky, ktoré nespĺňajú ten zdravotný stav, proste oni musia doniesť to potvrdenie od lekára, že môžu vykonávať tú kariéru modelky, tak vtedy môžu pracovať ako modelky, ale musia mať to potvrdenie od lekárov. Naozaj keď zomreli tie 3 modelky, až smrť tých 3 modeliek podnetila tých možno modných návrhárov, aby niečo urobili, v rámci niečo v prevencii mentálnej anorexie. Lebo ako môžeme vidieť na modných molách, dosť často sú to vychudnuté, vychrtlé modelky, ako sa píše v mnohých literatúrach. A ako to je na našej módnej scéne? Ako sa k tomu stávajú možno naši modní návrhári? Pre nás je vlastne, dá sa povedať, potešujúce, že náš módny odborník Saša Jany sa vyjadruje skôr tak, že jemu sa páčia plnšie modelky na tých mólach. Že on nie je za prezentáciu tých vychudnutých modeliek a s jeho názorom sa vlastne stotožňuje aj módna návrhárka Lydia Eckhardt. Že jej takisto sa lepšie spolupracuje s tými plnšími modelkami. Aj tie modely sa jej osobne, to je jej názor, páčia na tých plnejších modelkách. Že vyniknú viac tie tvary toho modelu. Mne osobne sa páčia tiež. Ja si myslím, že aj mnohým našim divákom. Ja tiež súhlasím s vami. Čiže vráťme sa späť k vašej práci. Je prirodzené, že ste určite postupovali nejakým procesom. To znamená, tú prácu ste vypracovali, tu teda v rámci sočky. Dali ste jej názov, naštudovali ste si teóriu, spracovali ste tie praktické aktivity, išli ste s tými vecami medzi svojich rovesníkov, získali ste spätné väzby, ale ono bolo potrebné asi prejsť tým rebríčkom. To znamená, kde ste začínali, kým ste sa vy dostali vlastne na celoslovenské kolo do Trenčína. Takže ty to málo rozprávaš, Monika, takže skús nám povedať, kde všade ste teda, akým spôsobom ste sa dopracovali do Trenčína, či vás to nejakým spôsobom ovplyvnilo, či ste ešte v rámci toho procesu museli niečo dorábať, zlepšovať, upravovať. Takže začali sme pracovať na tejto sočke približne tak v septembri. Vtedy sme si brali aj túto tému. Pracovali sme na nej, vypracovali sme tú literatúru, celkovo praktické veci. Potom sme sa dostali do toho školského kola, kde sme ďalej postúpili. Postúpili sme do okresného kola, ktoré sa uskutočnilo v Košiciach. Tam ste už mali asi väčšiu konkurenciu, však? Čiže súčasnilo sa tam približne tak 23 prác z odboru zdravotníctvo. Tam sme sa stretli s tými prácami bližšie. Mohli sme ohodnotiť tie ostatné práce, porovnať ich s tou našou, čo je tam lepšie na našej, čo je na ich lepšie, na tých ich prácach. Čiže bolo to proste tento prvý kontakt s týmto. Kedy ste vy už mohli porovnávať, som dosť dobrý, potrebujem. Menili ste ešte niečo potom? Čiže tam sme získali takisto prvé miesto. Takže ďalej sme postupovali do krajského kola. Medzi tým sme už museli meniť nejaké tie pár slajdov na tejto prezentácii, ktorú sme s ňou prezentovali. Tam na tomto krajskom kole sa zúčastnilo 14 prác. Takisto už sme boli oboznámení s tými niektorými prácami, ktoré sme sa stretli na okresnom kole, ale ešte sme videli tie ostatné práce, ktoré prišli z Košic, z Rožňavy alebo z ostatných krajov. Takisto sme tam sme sa zúčastnili. Jednoducho ste si uvedomili, že ešte čo si potrebujem dolepšiť, tak? Dobre som pochopila? No áno. Prepáč. Ale tam sme už boli fakt ako oboznámení s týmto. Už sme do toho boli ako tak zapracovaní. Čiže už sme vedeli všetko, ako to prebieha, ako treba prezentovať, čo tam treba vylepšovať a takto. Čiže tam sme takisto, ak môžem povedať, sme uspeli.
Uspeli sme na prvom mieste. Spolu s našou prácou ešte išla práca z Košíc. Takisto táto práca bola na druhom mieste. V tej oblasti zdravotníctva. Dobre. Bola to téma prevencia chrípky. Čiže tieto dve témy naša a táto téma sme postúpili ďalej do toho celoslovenského kola, kde sa zúčastnil už iba Patrik, zatiaľ čo na tom okresnom a krajskom kole sme boli obaja, čiže aj obaja sme prezentovali takto.